Perfektná ženská toto, ne? Mohol by som ju dohodiť fotrovi. Ona bude mať jednu obličku, on má jedno koliesko v hlave. Bráňo. Čo tak? Tak ma pani Ondrejková dojala. Zabijem sa, keď som citlivý. Radšej, keby ťa inšpirovala k životu. No hlavne, aby teba neinšpirovala. Lebo ty si si toho už odžil. Aj, sa nás všetky. Však ty mi závidíš. Čo ti mám závidieť? Basu? Výjazdy do terénu? Nie, ďakujem. Nie, dobrodružstvo, Braňko, dobrodružstvo. Braňo nevie, čo je dobrodružstvo. Toto nehovor. Klame, neklam. Neklamem. Jeho predstava adrenalínu bolo sledovanie hororov po tme. Tak som plachý, no čo? Bojíš sa spať bez ponožiek, lebo príde bubák a napadne ťa za tvoje odhalené pety. To nie je pravda, len som citlivý na zimu. A keď prestali vyrábať jeho obľúbenú príchuť zmrzliny, tak bol týždeň zdutý. Ja vás zdlabem. Idem domov. A nezabudni si napustiť horúcu vaňu. Napustím. Aj penu si do nej dám. A ty kam si sa vybral? Do vane. No, vaňa musí počkať. Poďte so mnou. Teraz? Áno, teraz. A bleskem. No čo, sport to bude. A bude to na dlho? Áno, dá sa to tak povedať. Budeme potrebať stany, spacáky, zásoby, lieky. Pozor na tie letinky, ideme do Afriky? Nie, ideme do terénu. Akože teraz? Áno, teraz. Dosť bolo blbých otázok, nestrácame čas. Vytvoríte dvojice a odchod je spred nemocnice o 60 minút. No dobré, kam ideme? Toto je ďalšia blbá otázka. Minus 10 bodov pre tým Martinem. Chlapci, začali sme spolu, budeme spolu aj ďalej. Ale ja nikam nejdem. Ale ideš. A už máš len 59 minút. Áno, môžete byť so mnou. Výborne, ďalšia dvojica. Tretia dvojica je Greta a Dušan. No poďme, pohyb. Máte už len 58 minút. Tak. No, som zvedavý, čo tohto bude. No poďme, nezdržujte, poďme nasadať. Čo to je, tu malti majú byť po dvojice? Áno, myslel som, že všetko budú robiť po dvojice. Jak to budú sedieť, keď tam máš 30 dačky? Dobre, nepindaj, šoferuješ. A dozvieme sa už konečne, že kam ideme? Nie. No v tom prípade volám žandáre. Únos? No poď už, nezdržiavaj. Si natešený, ako keby sme išli do Luna Parku, ty vole. Ideme dobre, do Luna Parku? Nie, nejdeme do Luna Parku. Nasadaj konečne, zahas to. Počkajte. Čo je pán profesor? Kam to vlastne idete? Do Luna Parku. Nie, nejdeme do Luna Parku, ale dobrodružstvo to bude veľmi podobné. V každom prípade dajte nám tu na to pozor. Dobre? Kam išli? Za dobrodružstvom. Ak to bude také dobrodružstvo ako tie preteky včera za nemocnicou, tak im podľa mňa nemáme veľmi čo zavidieť. Asi tak. Poďme dnu jezdiť. Je. Hneď. Si v poriadku? Nič som sa len zamyslel. No, tak sa poďte zamýšľať donútra, aby si neprechladli. Pozri, ak sa niečo deje, tak mi to môžeš povedať, vieš to, nie? Som tiež lekár. A môj syn, no, je na čase, aby sme to zoficiálnili. Zbehnem za notárom, nech prepíše závet. Preboha. Dobre, teraz mi prosím ťa povedz pravdu. Vrátilo sa ti to? Nie, nič sa nevrátilo. Som zdravý ako ryba, ale neustále mi niekto to nám vyhadzuje na oči, že starnem, tak chcem mať istotu a zapísať ťa do závetu. No vieš, pre istotu, keby sa niečo stalo. Pre istotu. A vieš, čo to znamená? Nie? Nevieš? Ty ma máš rádoci. No, no len to priznajte, veď aj my vás máme radi. No, tak trochu.